Je to status, je to prestíž. Úspešný úspech, úspešný úspech. Snažiť sa žiť ako ostatní. Ako slúžiť peniazom. Ako môžete slúžiť svojmu vnútornému stavu? Ten, v kom rozkvitlo náboženstvo alebo sa zjavil Boh, hovorí vždy len toto. V ktorom bode dochádza k tejto voľbe role, keď sa človek buď stane sluhom peňazí, alebo sa stále rozhodne slúžiť tomuto štátu? To znamená, že pre neho bude hodnotou práve tento vnútorný stav, nie materiálne veci. Veď vo svete sa ukazuje toľko možností, ako slúžiť peniazom. Ale ako slúžiť svojmu vnútornému stavu? Teraz sa to snažia viac šíriť. Dokonca aj teraz bolo obdobie úspešný úspech, úspešný úspech. Teraz akoby prichádzala druhá vlna. Áno, trochu to opadlo, ale aj tak majú ľudia pocit, že sa boja zostať v tomto živote bez úspechu. Dokonca aj keď sa vydajú na duchovnú cestu, boja sa, že o nich budú hovoriť, že si vybrali nejaký nepochopiteľný život namiesto všetkých možností, ktoré sa im otvárajú, vzdelanie, kariéra, biznis a podobne. Áno, je to všetko veľmi ťažké pochopiť a to je asi dôvod, prečo dnešné vysielanie považujem za jedno z najdôležitejších pre všetkých. No aj keď neviem, je to na tebe a na tých, ktorí to budú sledovať, aby ste posúdili. Nie je to len tak rozdelené. Pravdepodobne existuje pomer 50/50. Je to pravda? Tieto sú jedinečné, áno. No, sú jedinečné, teda sú to, čo sa nazýva unisex. Áno. Toto pravdepodobne tiež existuje, ale stále bude určitá prevaha. Niečo prevládne v jednom alebo druhom smere, že potiahne to viac. A dá sa to nejako zmeniť počas života? Človek si najprv veľmi cení veci. Nie. V tebe sa to nemení. Môžete niekoho jednoducho napodobňovať. Napodobňuj svojho kamaráta, ktorý je na blízku. Napodobňuj svojich rodičov. Môžeš sa pokúsiť žiť ako ostatní. A nakoniec ťa to sklame. Ak si nevyberiete svoju hodnotu, nie svoju hodnotu, je to sklamanie. Ak je tvojou hodnotou peniaze, moc, nejaký prestíž, hovorím len o tomto, to je status, to je prestíž, áno, to sú peniaze. To nie sú samotné veci, pretože milovať veci môžeš jednoducho preto, že sú práve teraz vo tvojom okolí. Ak sa ocitnem v drahom prostredí, budem ho tiež milovať. Ak mi darujú drahú vec, tiež ju mám rád. Nechcem povedať, že všetky veci by mali byť, alebo že človek by mal byť asketický. Vôbec o tom nehovorím. Hovorím o tom, že za tým nebeháš. A práve prví nábožní ľudia, ktorí sa objavovali a stále objavujú, to tak naozaj je. Oni nikdy nie sú o niečom konkrétnom, nepopierajú hmotu ani Boha. Oni hovoria o harmónii, o tom, že netreba behať ani za jedným, ani za druhým. Boh je vždy tu, netreba ho hľadať na hore Kailáš alebo Kailas, ako sa volá. Boha netreba hľadať niekde v Puttaparthi alebo ešte niekde inde, neviem. Ako sa to volá? V Ríme. V Ríme. V Ríme, vo Vatikáne. Boh nežije nikde konkrétne a nikde konkrétne a nikde konkrétne a ten, v kom rozkvitlo náboženstvo alebo sa zjavil Boh, hovorí vždy len toto. Boh nežije na žiadnom konkrétnom mieste, je priamo tu, práve teraz, priamo v tebe. A nikdy to nebolo a nikdy to nebude inak. Všetko stvoril Boh a Boh je vo všetkom. Všetko stvoril Boh. A to, čo sa ti zdá zlé, aj to, čo sa ti zdá dobre, to všetko je len Boh. O tom bude hovoriť nábožný človek. Preto nebude popierať inú vieru a nepríde k človeku so slovami poď, pridaj sa k nám. Nemá žiadne riadky. Vie, že keďže tam je, ten Boh, hľadá tam Boha a nachádza tam svojho Boha. Buď to našiel, alebo tam nebol. Či je jeho Boh skutočný alebo nie, posudzujú len tí, ktorí Boha nepoznajú. Pretože Boh je skutočný vo všetkom, dokonca aj v nejakom klame, je Bohom. Áno, aj v smrti je to Boh. Dokonca aj v nejakých chorobách je to Boh. Vo všetkom prichádza Boh. Vo všetkom prichádza Boh, vo všetkom sa Boh realizuje. A netreba si myslieť, že tam je nejaký falošný prorok, alebo falošný cár Dmitrij, alebo ešte niekto iný, alebo nejaký nepravý prezident. Tuto môžeme počuť. Ak prezident nie je skutočný, tak ho takým stvoril Boh.
ak príde skutočný prezident, je to Boh, kto to urobil. A ak ľudia urobili revolúciu, bol to Boh, kto ju urobil. A ak potom prišli iní ľudia a zatkli týchto ľudí, a Boh to urobil. Ak niekomu zomrú blízky, bol to Boh, kto to urobil. Ak niekoho trápia jeho blízky, potom je to Boh, kto to robí. Ak niekto dosiahol úspech, Boh to dovolil, Boh to stvoril. Ak niekto stratil úspech, je to tiež Boh. Nič sa nedieje bez Boha. Toto všetko je Boh. Takto to vidí veriaci človek. To je teraz náboženstvo. Všetko je Božie. Ale keď sa niekto skutočne chce rozdeliť a povedať, Boh je tu len takto, príďte do nášho kostola, pretože len tu nájdete pravú vieru a spásu, čo je veľmi dôležité pre každého veriaceho človeka. Tu je skutočné, tam je falošné. Môžu byť zabití. Zrazu. Sú to neveriaci, a akí sú to neveriaci? No, to sa predsa hovorí však. Takže? No, aspoň to tak povedali. Odtiaľ to pochádzajú náboženské kampane a odtiaľ akoby sveté vojny. Nebolo to náboženstvo, ktoré ich stvorilo, ale cirkev, chrám, ktorý ich stvoril. A teraz sa to deje. Tu je Pakistan, India, Tibet, tam Čína, Nepál. Stále si medzi sebou nevedia prísť na to, kde sa Buddha narodil, kde sa narodí, však Dalaj Lama teraz povedal, že pri svojom ďalšom narodení sa narodí v Indii, nie v Tibete. Čo Číňanov urazilo. Urazil ich Dalaj Lama, že sa už nechcel narodiť v Tibete. Prečo? No tak nejako... A je to on však? Áno. Ešte nezomrel, ale už sú urazení. No, presne to povedal a oni sa tým naozaj veľmi urazili, čo bolo pre nich dosť nepríjemné. A toto všetko, toto je božská hra, o ktorej hovorili v Indii, vo Védach hovorili o Líla. Lila je skoro ako Lelia. Božská hra. A ukáže sa, že táto hlboká túžba človeka dosiahnuť skutočný úspech v živote nie je ani jeho osobnou túžbou? Chce sa Boh takto prejaviť? Ako presne? Nuž, keď človek chce presne tento úspech, teda ešte nie je pripravený, ale byť v nejakej úlohe, keď si cení blaženosť. Nie je to rola, je to pocit. Nie sú žiadne role. Existuje pocit a ty sa ním riadiš. Pocit je taký, že sa chcete napiť, idete do toho. Pocit je taký, že chceš jesť, pocit je taký, že chceš byť v teple. Neriadite sa rolami, človeka riadia pocity. Máte radi senzácie? Hráš sa na manželku, keď miluješ? Nie. Nie. Láska nie je úlohou manželky. Hráš sa na matku, keď miluješ? Nie. Láska nie je matka. Úloha matky existuje pre inú osobu, ktorá hovorí, toto je matka, toto je manželka a toto je manžel. Toto je pre inú osobu. A vo vašom vnútri je pocit lásky a každý sa riadi iba týmto pocitom, vedie. A keď vás to k niečomu zavedie, potom proti tomu nemôžete namietať. A ak proti tomu namietate, potom máte vnútorný konflikt. Vnútorný konflikt je odpor voči tomu, čo cítiš vo vnútri. Boh ide tam, ale ty Boha nepúšťaš. Toto je práve vnútorný konflikt. Svedomie je konflikt. Svedomie je moment konfliktu. Ale samotný tento konflikt je rovnako božský, je zamýšľaný ako konflikt v basketbalovej hre alebo v bejsbale, ako v amerických filmoch. Alebo je konflikt zamýšľaný, keď zbor spieva septakord. Je konflikt zamýšľaný? Zamýšľaný. On je tam práve v tých stupniciach, ktoré spievajú. Jedna stupnica odporuje druhej a ostatné sa ich snažia zmieriť. Konflikt je zamýšľaný a práve vďaka tomuto konfliktu je akord veľmi široký, krásny